Zdravím všetkých ľudí, ľudia pravili tu Del Gaming a vítajte u mňa doma, čo sa stalo druhý raz, keďže prvý vlog som natočil včera, ale nedal som ho na YouTube. Nie, že nedal, ja som ho dával na YouTube, ale neviem prečo. Nechcel mu tam dať, furt mi ho tam ukladá odnova, tak som to zdal, lebo som to dával cez mobila. No, tento diel, tento nie že random vlog, ale toto bude že normálny vlog. Skúsim sa pozrieť do kamery. A práve som išiel zo sprchy, tak preto som mokrý. Ale čakajte, tak to je dobré svetlo. Tak, chcel som sa venovať Mafii jednotke, keďže možno, že ste si všimli, že som konečne vydal po mesiaci nové video. Ale hneď ak som ho vydal, tak Green Gamer SVK, dúfam, že som to povedal dobre. Tak viem, video je o ničom, keďže furt rozprávam o tom počítači, ale video je, tá misia je strašne taká o ničom, strašne iba jazdíš na aute a ako taxík a to ma proste nebavilo. A keď som to vážne 4 razy, či 3, či koľko razy som to už vlastne robil, natáčal, tak vás proste nálada z toho natáčania, jak som to išiel takto točiť, tak som bol takto vytešený, že idem točiť, dobre. Začal som točiť, nič, podarilo mi to kleslo, ale jak som už posledný raz to točil, tak by to takto kleslo, už ma to nebavilo proste. Ale už som dlho nevydal video, tak som to snažil rýchlo natočiť, ale akože je to o ničom. A mne to proste vadí, že je také o ničom, ale radšej vydám niečo, jak nevydám nič, aspoň niečo. Počkať, prepnem, pekne ten komentár už som aj odpísal. A proste keď sa kliknem tuto hore, tu máme YouTube, tak tu vidíte pekne všetky 3 časti, čo mám. Toto je tá prvá. Povedz, že si mi trasú ruky. Toto je druhá, vidíte, tu je hotová. A vidíte, tu je presne všetky tie videá, na koľko to bolo rozdelené. To som všetko dával dokopy. Tuto. A Mafia 3 je preč. Nie. Tu musím ísť do programu natáčanie. To chvíľu bude trvať. Počkáme. Nek, môžem vám zatiaľ ukázať moju izbu. Keďže konečne to mám upratané. Počkajte, ešte odkliknem. No, tu je môj legendárny foťák Soničko s týmto statívom. Hneď vám poviem, jak sa volá tento štatív. Je to Velbon PX751 video. Dúfam, že je dobrý. Tu sú moje sluchadlá, ktorými točím. Sú to Kosy CS100. Nezaostrí mi to. Nevadí. Tu mám Yamaha repráky. Yamaha túto chujovinu. Cez čo púšťam pesničky. Tu mám proste všetko. Tuto v pozadí za týmito vecami. Si všimnete zelené plátno, takto schované. Tu je hore. Tu mám televízor, mimoňa, veci z roboty. Tu mám proste plechovky, Play 4 hry, plagát. Tu je ostatné plechovky, ktoré nemám kde dať, tak sú tu. A čakajte. A toto sú ostatné plechovky, ktoré mám kde dať. Takže to je proste plechovky, ktoré sa mi miestia na poličku, tak sú tu. Tu je tu sú moje dva notebooky, to je nový, to je starý, spajkovačka, prilba. Toto si nevšímajte, viac menej to s Weltgamerom chystáme jedno video, takže to bude, v tom videu to uvidíte, no video o taký rok, 2, 3, 4 to uvidíte. Dobre, takže tu vidíte, že týchto 6 či 7 videí by malo byť čisto, to sú tie nové a toto je tuším tá ďalšia časť. No proste neviem, ktorá je, neviem proste teraz, ktorá je tá časť, ktorú mám novú natočiť, točiť cez toto malo by mi trvať. Mám tam tých 23 fps, tento môj shitný notebook je strašne zlý na točenie hier, ale rozmýšľam, či môžem či si mám za čo kúpiť nový, keďže chodím na brigádu, aby som mal peniaze, ale chcem si kúpiť skoro asi motorku. Ale uvidím, možno kúpim komp, aby som mohol točiť lepšie videá, alebo sa to hodí. Dobre, takže ľúčim sa s vami, z tohto Mafia 1 video som spravil vlastne random vlog, čo som nechcel, takže ľúčim sa s vami, čaute.